No, z čoho vyučujem? No, ja som, si dovolím povedať, osobný priateľ pána profesora Jana Hejného, ktorý za všetko, čo viem, čo sa týka pedagogiky, vďačím jemu. Za socializmu, kedy akože bolo to ďaleko tvrdšie ako dneska a sme našli tú správnu pedagogiku a hlavne psychológiu prístupu k tým deťom. Takže toto je pre mňa priestor, ktorého ja čerpám. Učebnice, myšlienky. Vlastne každý predmet sa dá učiť metódou pána Hejného. Každý jeden predmet, aj telesná výchova. Hej. Keď dieťa je motivované k tomu, aby objavovalo svoje hranice, zoberte telesná výchova, tak ako tam sa dá tiež, dieťa sa vie zaradiť, otestovať, na čom je. A už len je na učiteľovi, aby mu pripravil taký model, že či by sa nevedel zlepšiť v tomto. A to je v každom predmete tak. Proste osobná zainteresovanosť obidvoch strán. No takže preto Hejný a všetci, ktorí okolo používajú tieto myšlienky, to je môj zdroj.